Poznáte ten pocit bezmocnosti? S láskou sa staráte o svoje paradajky. Tešíte sa na bohatú úrodu a zrazu si všimnete tie obávané sivasté škvrny na listoch. Áno, pleseň je tu a vy viete, že ak nezačnete konať okamžite, o pár dní môže byť po všetkom. Ale čo ak vám poviem, že nemusíte hneď bežať do obchodu po drahú a agresívnu chémiu. Riešenie sa možno krýva priamo vo vašej kuchyni. V tomto videu vám odhalíme, ako zmiešaním dvoch úplne bežných surovín vytvoríte mimoriadne účinný postrek, ktorý dokáže vašu úrodu zachrániť. Zostanete prekvapení, aké je to jednoduché. Stalo sa vám už niekedy, že vám pleseň zničila celú prácu? Dajte nám vedieť do komentárov. Než sa pustíme do miešania nášho zázračného elixíru, poďme si na chvíľu predstaviť nášho nepriateľa. Je to, čo bežne nazývame plesňou. Na paradajkách je najčastejšie pleseň zemiaková, vedecky známa ako Phytophthora infestans. Tento mikroorganizmus je postrachom nielen pre zemiaky, ale aj pre paradajky. Miluje vlhké a teplé počasie a keď sa raz objaví, šíri sa neuveriteľnou rýchlosťou. Spóry sa prenášajú vetrom a dažďom a dokážu infikovať celú záhradu v priebehu niekoľkých dní. Mnoho záhradkárov v panike siahne po silných fungicídoch, ktoré síce môžu pomôcť, no zároveň zaťažujú pôdu, rastliny a v konečnom dôsledku aj naše zdravie. My sa dnes vydáme inou cestou. Cestou, ktorá je šetrná, lacná a prekvapivo efektívna. Ukážeme si, že príroda nám často ponúka tie najlepšie riešenia. Len musíme vedieť, kde ich hľadať. Poďme odhaliť prvú tajnú ingredienciu. Možno vás to prekvapí, ale je to obyčajné mlieko. Áno, čítate správne. Mlieko, ktoré si bežne dávate do kávy alebo na raňajky, je skvelým bojovníkom proti plesniam. Prečo to funguje? Tajomstvo sa skrýva v jeho zložení. Mliečne bielkoviny, najmä laktoglobulín a kazeín, po zaschnutí na listoch vytvoria tenký, neviditeľný mikrofilm. Táto bariéra fyzicky bráni spóram plesne, aby sa uchytili na povrchu listu a začali klíčiť. Okrem toho, mlieko obsahuje enzym zvaný laktoferín, ktorý má prirodzené fungicídne a antibakteriálne vlastnosti. V podstate narúša bunkové steny plesni a bráni im v raste. A aké mlieko použiť? Najlepšie je siahnuť po nízkotučnom alebo polotučnom mlieku, pretože vysoký obsah tuku by mohol za určitých podmienok podporiť rast iných nežiaducich mikroorganizmov. Nie je to žiadny babský recept, ale overená metóda, ktorú s úspechom používajú biofarmári a skúsení záhradkári po celom svete. Je to prvý krok k zdravej úrode bez chémie. Dobre, mlieko máme, ale na to, aby bol náš postrek naozaj silný, potrebujeme ešte jedného hrdinu z našej kuchyne. Tým je soda bikarbóna, alebo odborne hydrogénuhličitán sodný. Táto biela prášková látka, ktorú používame na pečenie alebo čistenie, je v boji proti plesňam absolútne geniálna. Jej princíp účinku je odlišný od mlieka a preto sa tak skvele doplňajú. Sóda bikarbóna je mierne zasaditá. Keď ju rozpustíme vo vode a postriekame na listy rastlín, okamžite zmení pH na ich povrchu. Spóry plesní, vrátane plesne zemiakovej, potrebujú na klíčenie a rast špecifické, mierne kyslé prostredie. Tým, že im toto prostredie zmeníme na zásadité, vytvoríme pre ne doslova nehostinné podmienky. Jednoducho povedané, nedokážu v ňom prežiť a rozmnožovať sa. Možno si kladiete otázku, či to rastline nemôže ublížiť. Odpoveď je nie, pokiaľ dodržíte správnu koncentráciu. V našom recepte je dávkovanie úplne bezpečné a pre rastlinu nepredstavuje žiadne riziko. Sóda bikarbóna
je tak druhým pilierom našej ekologickej obrany. Teraz prichádza tá najdôležitejšia časť. Ako tieto dve zložky správne namiešať. Pretože práve správny pomer je absolútne kľúčový pre úspech. Ak dáte príliš málo účinných látok, postrek nebude fungovať. Ak to naopak preženiete, najmä so sódou, mohli by ste rastlinám uškodiť. Takže si pozorne zapíšte tento overený recept. Budete potrebovať 1 liter nízkotučného alebo polotučného mlieka, 1 polievkovú lyžicu sódy bikarbóny a 10 litrov vody. Postup je jednoduchý. Najprv si v malom množstve teplej vody, povedzme v pol litri, dôkladne rozpustíte polievkovú lyžicu sódy bikarbóny. Je dôležité, aby sa úplne rozpustila a nezostali žiadne kryštáliky, ktoré by mohli upchať postrekovač. Potom tento roztok vlejte do väčšej nádoby, napríklad do 10-litrovej krhly alebo priamo do postrekovača. Dolejte zvyšok vody a nakoniec pridajte 1 liter mlieka. Celú zmes poriadne premiešajte, aby sa všetky zložky dokonale spojili. A to je všetko. Váš domáci, ekologický a vysoko účinný fungicíd je pripravený na použitie. Skôr ako sa s nadšením pustíte do striekania, je tu ešte jeden mimoriadne dôležitý medzikrok, na ktorý mnohí zabúdajú. Je to príprava samotných rastlín. Predstavte si, že máte na rastline listy, ktoré sú už silne napadnuté plesňou. Sú pokryté škvrnami, zvrkávajú sa a sú v podstate mŕtve. Aplikovať postrek na tieto časti je zbytočné plytvanie. Tieto listy sa už nezachránia a sú obrovským zdrojom ďalších a ďalších spôr, ktoré sa šíria po okolí. Preto vezmite do ruky čisté a ostré záhradnícke nožnice a bez milosti odstráňte všetky viditeľne napadnuté časti. Nebojte sa odstrániť celé listy a ak je to nutné, aj celé stonky. Týmto krokom nielenže znížite infekčný tlak, ale zároveň zlepšíte sprúdenie vzduchu okolo rastliny, čo samo o sebe pomáha v boji proti vlhkomilným plesňam. A teraz to najdôležitejšie upozornenie. Tieto odstránené časti nikdy, ale naozaj nikdy nedávajte do kompostu. Tým by ste si problém len zakonzervovali na ďalšiu sezónu. Napadnuté zvyšky rastlín treba buď spáliť, alebo ich bezpečne zlikvidovať v komunálnom odpade. Máme namiešané, rastliny sú pripravené, môžeme začať. Ale aj samotná technika postreku má svoje pravidlá, kedy a ako ho aplikovať, aby mal maximálny účinok. Najlepší čas na postrek je skoro ráno, hneď po východe slnka alebo podvečer, keď už slnko nemá takú silu. Nikdy nestriekajte na poludnie počas horúceho slnečného dňa. Kvapky roztoku na listoch by mohli fungovať ako malé lupy a spôsobiť popálenie listov. Vyhnite sa tiež veterným dňom, kedy by väčšina postreku skončila všade inde. Len nie na vašich paradajkách. A samozrejme, nestriekajte, ak sa chystá dážď, ktorý by váš ochranný film okamžite zmyl. A čo sa týka samotnej aplikácie, buďte naozaj dôkladní. Nestačí len zľahka orosiť vrchnú stranu listov. Musíte ošetriť celú rastlinu. Použite postrekovač s jemným rozprašovaním a zamerajte sa najmä na spodnú stranu listov. Práve tam sa spory plesní často ukrývajú a začínajú svoj deštruktívny proces. Nezabudnite ani na stonky a pre istotu postriekajte aj pôdu v bezprostrednom okolí rastliny. Cieľom je vytvoriť súvislú ochrannú vrstvu na každom kúsku rastliny. Tento domáci postrek nie je len liekom, keď už problém nastal. Jeho najväčšia sila sa ukrýva v prevencii. Najlepší boj je predsa ten, ktorý ani nemusíte začať. Ak viete,
že vo vašej oblasti býva s plesňou, zemiakovou problém, alebo ak predpoveď počasia hlási dlhšie obdobie dažďov a tepla, nečakajte na prvé príznaky. Začnite s preventívnou aplikáciou. Ako často? Ako preventívne opatrenie stačí aplikovať postrek raz za 7 až 10 dní. Tento interval zabezpečí, že na listoch bude neustále prítomná ochranná vrstva. Jedno dôležité pravidlo. Po každom výdatnejšom daždi je potrebné postrek zopakovať. Dážď, bohužiaľ, účinnú vrstvu zmije a zároveň vytvorí ideálne podmienky pre šírenie plesne. Takže ak vám v noci poriadne zaprší, ráno by ste mali ako prvé namiešať novú dávku a rastliny ošetriť. Tento proaktívny prístup vám môže ušetriť obrovské množstvo starostí a je skutočným tajomstvom, ako dopestovať zdravé paradajky až do konca sezóny bez použitia chémie. Náš postrek z mlieka a sódy bikarbóny je síce fantastický, ale je dôležité si uvedomiť, že je súčasťou celkovej stratégie zdravého pestovania. Ak chcete mať naozaj zdravé a odolné rastliny, musíte dbať aj na ďalšie faktory. Prvým a najdôležitejším je správne zalievanie. Vždy zalievajte priamo ku koreňom, nikdy nie na listy. Mokré listy sú pozvánkou pre všetky druhy húb a plesní. Ďalším kľúčovým prvkom je prúdenie vzduchu. Saďte paradajky dostatočne ďaleko od seba a pravidelne odstraňujte spodné listy a bočné výhonky, tzv. Zálistky. Hustý porast udržiava vlhkosť a vytvára ideálnu mikroklímu pre choroby. Skvelým pomocníkom je aj mulčovanie. Vrstva slamy, pokosenej trávy alebo drevnej štiepky okolo rastlín zabráni tomu, aby sa spôry plesní z pôdy pri daždi odrážali na spodné listy. A nezabúdajte na striedanie plodín. Nikdy nesaďte paradajky alebo zemiaky na to isté miesto niekoľko rokov po sebe. Tieto jednoduché, no účinné techniky v kombinácii s naším postrekom vytvoria pre vaše rastliny silný obranný štít. Na záver sa pozrime na niekoľko častých mýtov a chýb, ktorým by ste sa pri boji s plesňou mali vyhnúť. Prvá častá chyba je myslieť si, že stačí postriekať len raz a problém je vyriešený. Nie je. Ako sme si povedali, kľúčová je pravidelnosť a opakovanie aplikácie, najmä po daždi. Druhou chybou je ignorovanie prvých príznakov. Mnoho ľudí si povie, to je len malá škvrnka, to počká. Nepočká. Pleseň sa šíri extrémne rýchlo a čím skôr zasiahnete, tým väčšiu šancu na úspech máte. Tretí mýtus je, že všetky domáce postreky sú rovnaké. Existuje mnoho receptov, napríklad s cesnakom alebo prasličkou, ktoré sú tiež účinné, ale práve kombinácia mlieka a sódy bikarbóny sa ukazuje ako mimoriadne efektívna proti plesni zemiakovej vďaka svojmu dvojitému mechanizmu účinku. A posledná, no veľmi dôležitá chyba, panika a okamžité siahnutie po najsilnejšej chémii. Vždy dajte najprv šancu ekologickým a šetrným metódam. Často zistíte, že sú rovnako účinné a vaša záhrada aj vaše zdravie sa vám poďakujú. Takže poďme si to zhrnúť. Dnes sme odhalili, že dvaja nenápadní pomocníci z našej kuchyne, mlieko a sóda bikarbóna, dokážu vytvoriť mimoriadne silnú zbraň proti obávanej plesni na paradajkách. Ukázali sme si presný recept na namiešanie roztoku, správny postup aplikácie a zdôraznili sme, aká dôležitá je prevencia a pravidelnosť. Nezabudnite, že kľúčom k úspechu je kombinácia tohto postreku so správnymi pestovateľskými návykmi, ako je zalievanie ku koreňom a zabezpečenie dobrého prúdenia vzduchu. Dúfame, že vám tieto rady pomôžu zachrániť vašu úrodu a dopestovať krásne a zdravé paradajky bez zbytočnej chémie.
Ďakujeme vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like a prihlásiť sa na odber nášho kanála, aby vám neušli ďalšie skvelé tipy. A teraz otázka pre vás. Aký je váš najlepší domáci recept na ochranu rastlín? Podielte sa s nami o vaše skúsenosti v komentároch. Tešíme sa na vaše tipy.